Môžeš. Tam áno. Ešte trošku, tak aby si zaplnil dno. Dno na tej miske. No, pridaj. Áno. Ešte trošku. Bude to ešte málo. Ešte áno. Stačí. Už stačí. Teraz dáme jogurtík. Dáme na bok. Tu máme jogurtík, tu máš lyžičku. Môžeš naberať do misky. Môžeš, áno, ešte. A čo to chystáš? Tamtu ostravu. No, nebudeme teraz. Teraz to... No, ešte daj jednu. Stačí. A teraz to tou lyžičkou zahľaď, ako betón to zahľaď. Tak. A nemiešaj, zahľaď. No dobre, nemiešaj. Teraz ti dá maminka ananás. Nech sa páči. Tak máme rozhodkový ananás. Nie všetko, nie všetko. To vyberaj ručičkou. No ešte daj. Ešte. Dobre, stačí. Teraz zober zase piškotíky. Piškotíky daj. to tak wita. Tak to wita. Dobre to má odtýna? Dobre to má odtýna. Dobre, tak ma ešte pridaj piškotíky. Toto mám ako zedí. Toto máme odkoval. Dobre. Dobre to má odkoval. Ale dobrota. Dobre má to odkoval. Zoberiem kotika. Dobre, toto. Dobre, a neolízuj mu piškotíky. Veď stopaj. Všetko? Všetko nie, lebo ešte na návrh dáme želcinový kakálko. Návrh máme odtinový kakálko. No, dobu. Teraz sme odtinový jato. No, sme mať s narodeniny. Tam odtinový torbičku.
to wystarczy od Wiktorsku. No lebo ocko má dnes sviatok, preto. Wiecie, jak do zgła? No to ładnie. Piskoty. No bo ešte nemáme plnú misku a povrch. A neháčam ty škočíky, Krstianka. Tam za tak poháže. Neháč. No, Už padajú ti piškoty, Krstianka. všetky? Až povrch misky, ale neháčam. Úžasné. Hotovo? Počúvaš? Zober kakauko a teraz mi daj kakauko. Dobre. Hotovo? Tylko musimy na odkryłam cygałku. Możesz. Mamy? Mhm. Ten? Mhm. Możemy? Możesz. Ale na odkryłam cygałku. Mhm. Możesz. Sama na odkryłam kakałku. A ustać. Niech ja ustawię inaczej. No widzę. A już gotowa tosta? Janko. Tam rypeniami. Dobra, już gotowa torta? Nie rób to mockowi. Ale i barjami. Dobra, już gotowa torta? I tam chcecie niczo. Najpierw to się obdłuży. To podam, a potem to podam. Lewo, ten jem. Tak to. Tam. Torta gotowa. Wybornie.